Silový tréning alebo kondičný tréning? Nič iné tam nie je. Žiadny. Aj prebalovať, aj uspávať? Ja nemám problém s ničím, ja robím všetko snáď aj. Asi Šrek. Ja naučil sa v Moravciach. Na dvoje platničky. A tesne pred zápasom, keď už odchádzame z hotela, stále vykladám nohy na stene. Stále. Ja nepozerám futbal. Matúš, vítaj v štúdiu. Dnes tu budete dvaja. Kto bude ten druhý? Druhý bude legenda Košic a náš kapitán Erik Pačinda. Je to Matúš Kira. Čo o ňom vieš? Kto je to? Tak ja pri jeho mene, keď sa povie Erik Pačinda, tak keďže ho už poznám a vnímam, tak je to človek, ktorého veľa ľudí pozná. Je to dobrý futbalista, dobrý chlapec a myslím, že aj verejne známa osoba v Košiciach. Opísal by som ho tak, že je to hlavne je to Rusnak z Kolonice. Takže všetky ľudovky nás pamäť pozná od A po Z. Výborný brankár a komunikatívny typ. On by sa porozprával možno aj sám so sebou. Dobre, poďme teda na prvé kolo otázok. Bude ich 11. Pri každej budeš mať na výber. Či to alebo to. Nemusíš to nejak rozvádzať. Skrátka povedz. Ronaldo alebo Messi? Messi. Ronaldo. Pizza alebo burger? Burger. Burger. Pivo alebo víno? Pivo. Luxusné auto alebo športové auto? Luxusné auto. Luxusné. Silový tréning alebo kondičný tréning? Nič iné tam nie je. Žiadny. Silový. Kondičný. Blondinka alebo brunetka? Brunetka. Blondinka alebo brunetka? Bruneta. Uspávať alebo prebalovať? To je jedno. Aj. Majstrovstva sveta s reprezentáciou alebo titul s Košicami? S reprezentáciou. Titul s Košicami. Naučiť sa na písomku alebo radšej použiť ťahák? Samozrejme opisovať ťahák. Ťahák. Nákup v obchode alebo radšej nákup online? V obchode. Obchod. Federer alebo Nadal? Nadal. Federer. Dobre chalani, čiže aby som vás trošku uviedol, 11 otázok mám na vás nachystaných, každá sa bude týkať toho druhého, čiže má páči nejaký zvláštny predzápasový rituál? Má nie jeden. Začal by som tým, že už keď je 9. hodina, to už je neskoro, takže spí už tak 9.15, 9.20, už je tuhý. Asi spánok, deň pred zápasom, podľa mňa chodí skoro. A tesne pred zápasom, keď už odchádzame z hotela, stále vykladám nohy na stenu. Stále. Neviem, či ma stres, aby sa mu prekrvili, ale je to tak, že stále vykladám nohy a samozrejme sprcha musí byť pred zápasom. Počul si ho niekedy spievať? Oj, vie dobre. Počul, spieva so mnou, máme to nacvičené v šatni, takže čo sa pustí, vieme. Takže vieme o sebe už aj na slepo. Povedal som, že je Rusnak, takže... Ako mu to ide? Fú, kariéra po kariére. Má obľúbenú pesničku? Nie, on pozná všetky od A po Z. Ale ktorú spieva? Nie, mu to jedno. Cigánska ľudovka, rusnacká, takže... Kedy si mal na neho najväčšie nervy? Toto, že my spolu vychádzame dobre, že nervy nemáme a možno niekedy, nie že mám nervy, ale keď príde nejaký mrzutý nejaký na tréning, tak neviem čo mu je, ale neradšej sa ho nepýtam. Nemal som. Zatiaľ také, že by som mal poriadne nervy. Kto by vyhral vo vedomostnom kvíze? Samozrejme ja, to je... Remíza. Čo podľa teba robí zle ako otecko? V čom by sa mal zlepšiť? Fú, neviem, či robí niečo zlé. Podľa mňa je výborný otec, ale... Neviem, fakt neviem. Neviem, či prebaľuje, či neprebaľuje. Či uspáva, či neuspáva. To by musela pani manželka jeho povedať. Ja netuším. Podľa mňa dáva tomu 100%. Má nejakú zvláštnu úchylku alebo zvláštne hobby? Niečo, čomu sa venuje a je to trošku zvláštne? Všetko vie z internetu. Non-stop. Na mobile. Radšej neskoro ako neupravený. Keby vyhral milión, na čo by ho minul? Fú, dom v Kolonici. Oblečenie, veci, značkové. Od vrchu až po spodok. Vie Erik dobre variť? Podľa mňa vie a vychytávka bude losos určite. Vie, naučil sa v Moravciach. Na dvoje platničky. <platíčky. laughs>
Ty si blázon. Jedol si od neho nejakú špecialitu? Zatiaľ nie. Bojíš sa? Neurobil mi. Keby dostal Erik po kariére pracovnú ponuku pracovať ako tréner alebo robiť modela? Tak to už, tam sme jasní, keby bola možnosť byť model, tak áno, ale myslím, že aj cesta Rakúska ťahať kable tak s bratom a hrať futbal po kariére, tam by bolo možno tiež asi. Elektrika v Nemecku. Fakt, išiel by do Nemecka. Ku ktorej rozprávkovej alebo filmovej postave by si ho prirovnal? Gargamel. Asi Šrek. Pôjdeme teraz na 5 úvodzok a vedomostných otázok, kde bude treba trošku zapojiť mozgové bunky, ale nič zložité. Najbližší super FC Košice bude MŠK Žilina. Vieš, aká je vzdušná vzdialenosť medzi Košicami a Žilinou? Myslím, že do 200 km. Asi 200 km plus minus. Pôvodne ste mali odohrať ďalší duel ligový na ihrisku Trnavy, ale tá kvôli povinnostiam v poharovej Európe požiadala o odloženie zápasu. Proti komu nastúpi Trnava v treťom predkole Európskej konferenčnej ligy? Lech Poznaň. Lech Poznaň. Vieš povedať, aká bude kapacita košickej futbalovej arény po jej dostavaní? 13 tisíc. 12 500. Kto dal prvý gól FC Košice v minulej sezóne? Erik Pažinda. Či ja. Obaja ste už oteckovia, určite nebude pre vás problém nájsť 5 výrobcov detských kočiarov spomedzi 10 členej ponuky, ktorú tu máme. Môžem ti ich postupne čítať a ty mi povieš, či táto firma vyrába alebo nevyrába kočiky. Dobre. Handego? Neviem. Asi nie. Cybex? Áno. Tak je. Kids Magic? Áno. Asi. Jofa? Neviem, ale asi nie. Bebeto? Asi áno. Áno. Moon? Neviem, asi nie. Nie. Easy Walker? Nie. Neviem. Paramount? Nie. To boli cigarety takedy. Kindercraft? Áno. Nie. Kinder Bueno? To mám rád. Nie. Takže? Nie. Výborné. Tá sa bude týkať videí, troch videí, ktoré uvidíš, a budeš odhadovať, čo sa stane, ako sa tie videá skončia. Najskôr ti teraz prečítam otázku k prvému videu a potom ti ho ukážem. Kto podľa tohto pána zničil futbal? Pep Guardiola, Jurgen Klopp alebo Jose Mourinho? Guardiola, Klopp alebo Mourinho zničil futbal? Guardiola. Klopp. Guardiola. Guardiola pokazil futbal, to je môj názor. Takéto tiki-taki, to je blbosť. Má sa prihrať na krídlo, potiahnuť centra a zariadenie triafať. To je celé. Čo bude nasledovať? Útočník Alvaro Morata trafí brankára, nastrelí si ruku alebo prekopne? Ruku. Prekopne. Čiže nemotorný je. Podľa mňa. OK. Čistá pravda? Nastrelené to nie. Ty si to nevidel? Nie. Nepozerám futbal. V tretej otázke sa vrátime k tenisovému duelu Federer-Nadal. Kto vyhrá podľa teba nasledujúcu výmenu? Buď Federer alebo Nadal? Myslím, že Nadal. Nadal. Nominujem do tejto skvelej relácie ďalšieho tichého showmana Davida Galoviča.
Tak do tejto fantastickej relácie by som chcel nominovať Frederika Valacha.